Čaute všetci, ja vás vítam pri ďalšom našom pokračovaní z Farming Simulatoru 2019. No a ako môžete vidieť, tak... Práve som dokončil jedno pole, to znamená, že mali sme tu vyrastenú úrodu a našim kombajníkom sme ju zožali a nahodili na, do našo krampe, do našej krampe vlečky. No, tu nás čaká ešte ďalšie pole a v pozadí môžete vidieť ďalšie pole, ktoré ešte není vyrastené úplne. Ale opäť som hral trošku za kamerou, môžete vidieť, že už som tu trošku opäť pretriedil, pre, pretriedil, preriedil, už sú tu není, potreboval som vlastne aj tú našu vlečku, takže všetko sme tu teraz som tu trošku to dorovnal a podobne, tak tiež môžete vidieť, že aj tuto už nie sú tie kopce. To, to som veľmi rád, že ste mi, niekto z vás mi tam písal, že ja vo v tom kopci budeš mať určite niekde nejaký peň. Sami ste videli, že nebolo tam, ale prišiel som tam m, mojo, mojom vlast, neviem čo to je, tá píla na tie pne, vyšiel som, spustil až... Bzz, bzz, tu isto, no a zrazu všetko bolo v pohodičke, som to zarovnal a podobne, Taktie som to ešte trošku znižoval, lebo vidíte, že je tu už není taký veľký sklon tu, možno, možno to ešte trošku znižíme potom, uh, uvidíme, a taktiež, bohužiaľ, je to veľká škoda, nebude sa nám dať zrušiť ten posed takže nejako to budeme musieť inač vymyslieť, uh, vidíte, že ešte tu zo so pár stromov mám, už som sa naučil pomaličky aj na tomto našom, uh, zberači pňov chodiť, takže už celkom to aj ovládam. No a mám tu jeden ale problém. A to je vlastne tento kopec. Opäť, keď sa pozrite, tu je to normálne viditeľné. Po moment, Pozer, pozrite sa trošku. To zdvihnem. Vidíte, že tam, tu je kúščik pňu. Jo? Ale ani za pána ho nemôžem dať preč. Takže je to buď nejaký bug, alebo budem sa musieť možno ešte... Pozrite sa, nič. Nám to nižšie a nič proste. Nič proste, idem do toho, nedarí sa. Ešte ma teraz napadla jedna vec, že to by sme mohli možno vyskúšať. Uh, to si znížíme si to. Tak, trošku si zmenšíme. Tá, to. A, a, nejde to. Mm -mm. No, pff, je to škoda, je to škoda, pretože sa mi to tým pádom tu nepáči. Trošku, keby sme to Možno ešte to skúsime takto zarovnať. Trošinku. Tak. A teraz. Trošku sme to skúsili, ale neviem, či to pomôže. Neviem, či to pomôže. Tak. Takto. Poď. A teraz. Nejde. Proste, neviem, či to nejako spravím. Začína sa mi... Byť... A momentu, bolo ešte niečo? Nie. Neviem. Ak máte nejaký nápad, ako to dať preč, dajte vedieť. Pretože teraz budeme musieť tu stať. Každopádne, čo som si sa rozhodol, že keď tu ten, ten poset môžeme v kľude nechať a môžeme tu teda spraviť, že to pole bude potialto, hej, bude rozšírené potialto a tu môžeme dať potom nejakú cestičku už takto navrh, že by sme ani toto, že by sme zarovnali iba tento kúštik a tam zase dali niečo iné. A keď sa pozriem, keď sa pozriem ku sebe, rozmýšľam, že či to začneme, jo, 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 jo. Dáme zatiaľ náš kombajn žnúť ďalšie pole a preto som tu nešiel, preto som čakal do videjka, že pôjdeme si trošku upraviť to pole, hej. A to znamená, že chce, chceme aj dať niekde tie zvieratka a ja som sa rozhodol, že pôjdem na prasatá. Ja viem, hovoríte, že kone sú naj... ale bohužiaľ nemám ešte toľko peňazí a nemám toho všetkého. Takže v rámci si rozmýšľal som nad sliepkami, rozmýšľal som nad ovcami a rozmýšľal som nad prasatami. Uh, sliepky, ovce, že sú úplne ľahké, kone sú veľmi náročné na starosť a prasata a aj kravy sú náročné. Tak som si povedal, že nedám si ani úplne ľahké, ale nedám si ani úplne ťažké. Tak som si dal, že prasadá. <coughs> Pardon. No a uh, čo chcem spraviť? Ja keď si zídem, tu Poríte sa, už to ovládam, už to normálne ovládam. Prejdeme si s traktorikou na druhý koniec. Uh, trošku to znižíme aj sem. Tu vidíte, že tamto je dosť veľký kopec. A no, rozmýšľal som, že kde dáme tie prasiatka. Uh, keď si, ja si požičam teraz nejaké peniažky, dám si do 100 tisíc. Uh, keď si pozrieme... Ohrady pre zvieratá, kurník, kravy, na výbeh pro kone, vepšín Počkaj, to je vepřín, vepřín. u 90 tisíc. No to je dosť 90 tisíc. No dobré, ale 90 tisíc by sme si kúpili. Jo, keď si to pozrieme, že ako to ide a že kde to pôjde. No poď. Tak, fúha, akože celkom to je... To znamená, že by sme to tu dali. Jo, že by sme to tu dali, alebo ma to napadlo, že to by sme pole mohli nechať tak, ale tuto by sme to No jasné, tu to dáme. Len neviem, prečo sa mi to tu zase nedá postaviť, takže možno kvôli tomu, že je vysoká tráva a vlastne necháme toto pole tam a tam to rozšírime. Takže áno, tu to dáme, a ten vepšín, ale, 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 ja si odložím túto vidlicu. Opäť už tu mám bordel na tom, takže my si to odložíme zatiaľ sem. Takže po dole. Tak, dobre. Nahodíme si vidlicu. Tak, vidlicu máme nahodenú. Spráce, no síce nemusel som to sprátovať ani. Tak, tuto máme ešte vlečku, čo ešte budem potrebovať. Mohol by som oh, trošku odpratať našu sejačku. Neviem, či to ale utiahne tento náš traktorík. Vyskúšame. Aspoň trošku, lebo chceme to tam trošku upraviť. Takže, utiahnuť to utiahne, takže necháme to zatiaľ sem. Poupratujeme všetko, čo je uh, za tým, takže toto budeme musieť všetko presunúť dopredu. Tak, a máme tu poslednú vec, ktorú musíme upratať a máme to. Odložíme, dáme si toto zadu, prečo nie, že áno, to keď ťažké budeme nakladať, ale pohode. A skúsim tu travu dať preč, lebo niečo sa mi tak marí, že kedy si ste mi spomínali, že treba tu pravú... Oh, tu travu dať preč, takže ja by som to spravil tak. Poďme ešte sem, najskôr. Toto skúsime teda znížiť, ako sme si povedali na začiatku. Takže otočíme to. Tak, a teraz to dáme takto dole. Tak, dobré. Mohli by sme to ešte takto. Čo je? Tak, to máme teda celkom, ale ešte stále toto trošku. Mm. Že by sme to teraz takto skúsili zarovnať. A možno to bude lepšie, možno to bude lepšie takto, keď to zarovnáme. Nevadí, teraz to aj tak budeme musieť na novo si to pole urobiť, takže to je pohoda. To je, to je stále pohoda. Tak, dobre, pozrieme sa na to, ako to teraz vyzerá, keď tam prídeme, že či to bude lepšie alebo nie. Lebo akože z toho pohľadu, keď to prerabate, tak to vyzerá úplne inak. Úplne oh, inak. toto. Tu už to vyzerá, on je, no čo ja viem, ešte táto strana by mohla ísť dole, takže moment, ešte spravíme aj to. Dáme si to, ježinke, tento strom mi tu vadí. Tak, dobre, uha, uha, tak toto neviem, či som už nedala až moc, ale možno, možno to zarovnáme. Možno sa to bude dať zarovnať nejako, tak, máme to len, lenže jedna, jeden problémik tu je a to je, že tento kopec sa mi nedá zrušiť, inak by to vyzeralo celkom fajn, uh, že akože tam nebol žiadny strom, ale že by tam bol nejaký ďalší peň alebo ja neviem, tak uh, skúsim si pred

No, tak ako som čakal, nič také tam nie je. A to je celkom problémik, pretože už to vyzerá celkom fajn, len teraz ako bude do tohoto kopca chodiť. Takže tam by sme to mali teda trošku k tomu prispôsobiť a to znamená, že by sme to čo ja viem, alebo necháme to tak a uvidíme, že ako to bude. Tak lebo ono, ten kopec tam bol stále, takže malo by to zvládnuť. Jo, to zvládne, to zvládne, ale už som spokojný, že už to tu vyzerá trošku fajn. Ale nie je to úplne, teraz budeme to musieť nanovo si vytvoriť to pole a podobne, ale to nevadí. A taktiež, taktiež keď si zahajíme tie úpravy a prejdeme sem.

No a teraz 95 tisíc, jo, 95 tisíc, takže keď si pozrieme, koľko stojí ten vepšín. A či sa nám tam bude dať. Ešte sa pozrieme, čo, teda čo všetko, ja som to tak zbežne pozeral, ale kde to máme, kde to máme. Ovce mrkva, prasata krmivo to budeme mať krmivo sa nebojím, produkt dá, budeme musieť si pravdepodobne nejaké veci to ešte nemám naštudované, že čo ako všetko to ide, ale nevadí a rýchlosť rozmnožovaní vysoká, takže ja si myslím, že tie prasata nebudú zase úplne nejaké najhoršie uh, takže ohrady pre zvieratá, kravy, pastkvina dáme si zatiaľ ten malý vepřín však na ani nemáme mm -hmm. Uh, ak, ako sa to točí? Moment, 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 moment. Otočiť. Tak. Takže už sa nám to tu dá postaviť, jo. Rozmýšľam, že by sme to takto švacli. Že by sme... Alebo... Ty kráso, to je akože dosť náročné. Prečo mi to nejde? Takto. Alebo takto? Skôr takto by som to dal. Však ono sa to bude dať podľa mňa ešte, alebo... Ja si myslím, že keď to dáme sem, tak to bude v pohode. 97. Kúpime ľudia, kúpime to. Je... Tadadadam... Tadadadam. Dobre, <laughs> delník má plný zásobník, takže ešte ho vyložíme a pôjdeme to ešte raz kúpiť. Pôjdeme to ešte kúpiť raz, požičame si ešte viac peniažkov. Ono, keby som si vrátil tie sojové boby, tak za to niečo zarobím, jo? Za to určite niečo zarobím, ale ja, ja to chcem mať už v dnešnej epizódke. Aspoň si postaviť, nevrátim, že tam budeme mať nejaké prasatá, lebo pravdepodobne... Ja neviem, ako to ešte funguje. Asi budem ich musieť možno kúpiť, nie? Alebo neviem. <laughs> ale ne. Dobre. Takže bolo to tou trávou. Teraz mi už tam tá tráva raz nebude, ale nevadí. Tak budeme musieť si možno potom nejaké pole na trávu. Sice zatiaľ tráva je nám úplne zbytočná. Aktuálne. Poď. 60, koľko máš? 30 tisíc. Nejakých 30 tisíc by tam malo byť. Keď to dokončí. Tak 28 No dobre, však poď. Ideš? Super. Tak, a môžeme sa teda vrhnúť, si požičať ešte nejaké tie peniažky. Dáme si 110, 50 tisíc si požičiame. Uh, takže ohrada pre zvieratá, výbeh pro kone, výbeh pro kone, ale 50 tisíc, ako vepšine za 90 tisíc. Ale o tie kone si myslím, že sa treba Treba fakt akože starať. Kde to no, mám? Kde to mám? Kone. Krmivo, seno, ovoz. Kone trénuješ. Akože je to časovo náročné. Ľudia, zatiaľ kone nie. Zatiaľ kone nie. Kúpim si t tie prasiatka ale krávy, pasky na výbeh pro kone, vepšín za 90 tisíc. Tak, otočíme to. No poď. Tak, super. Bum! Ľudia, lol, ono mi to zdvihlo. Oh my god, oh my god, ale poďme, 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 13 tisíc. Nice, ľudia, nice, ľudia, dúfam, že som to dal správne, ale myslím si, že v pohode. Či som to mal otočiť? Možno však keď to otočím, tak to otočím. Asi som to mal otočiť. Moment, dá sa to otočiť? Uh, garáž. ba, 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 ba. ba. Myslím si, že by sa to malo dať otočiť, nie? Uh, neprodať. Moment, musí sa to dať, nie? Zahájiť, No dobre, takže možno sa to nedá. Ak sa to dá nejako... že by som to znova zobral a otočil, tak dajte vedieť, ľudia. Jo, nech si to spravíme. Ale myslím si, že aj takto to zvládneme. Myslím si, že to zvládneme aj bez toho. Možno som to mal dať opačne, lebo z tejto strany je vlastne ako keby ten vchod. Jo, ale tak to nie je nič ako, že také, čo by sa nedalo. Jo? Tam si spravíme ešte nejakú cestičku potom. Toto by sme mohli vyrovnať. Tak, 13 tisíc. Dobro. A teraz, priatelia, prichádza časť malování. To som ešte v živote túto časť o, neriešil. Počkaj, ako to bolo? To je, kde sa to zmení? Zmeniť režim úpravy. Malování, jasné. Zmeniť tvár, zmeniť veľkosť mapy, zmeniť rádius, prepnúť, zmeniť režim úpravy, malovať, presunúť. To nie. Zmeniť. Počkaj, ako sa to mení? Takto sa mení štetec. Otočiť kameru, zmeniť tvár, zmeniť veľkosť mapy. OK, tabulátorom to je. Takže čo si tam dáme? Čo si tam dáme? Skúsime si zmeniť tvár. A nie, dlažby nie, dlažba nie. Zatiaľ. Zatiaľ je to také. A a. A a. Že by sme tam dali tento typ povrchu. Nie, toto určite nie, toto určite nie. Toto určite nie, toto určite nie. Tak teoreticky by sme tam mohli dať takto cestičku. To znamená, že táto štrková tam bude. Tak. Takto. Jasné. Dobre, zatiaľ to necháme tak. Aspoň nech máme, aspoň, že sme si niečo vymalovali, tak aby sme si povedali. Tak. No. A čo, ako sa to rieši? No. Budeme musieť pravdepodobne kúpiť také prasatá. To je asi základ. To je asi základ. A na to nemám ale auto. Takže budeme musieť ešte auto asi splašiť. Uh, tut, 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 tut. Mapu som chcel. Kde je obchod, obchod? Obchod ze zvířaty. Uh, Navštíviť. Navštívime obchod ze zvířaty. Kde to máme? Či treba tam ísť normálne? Otevřiť nabídku? Dobre. 1500 euros. Pokud zvířata neprepravíš vlastným príjezom, budú účtovám poplatek. Lo to je dobré, kúpime si dvoje kúpime si dvoje ľudia a aké si kúpime rúžové, rúžové čierne Zatiaľ si klasické dve rúžové kúpime, jo alebo hmm černo, biele, dáme si dve rúžové zatiaľ, zatiaľ dve rúžové a dáme, že presunúť Moment, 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 moment. Tak, rúžové, rúžové. Potvrdiť. Lololololo, lo, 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 máme prasiatka, máme prasiatka ľudia. Lololo, kde lo, lo, to mám, kde to mám. Kde ste? Ukážte sa prasence. Máme ešte veľa roboty. Ale nejako to zmákneme. No a len teraz sa musí, budem musieť naučiť, že kde čo ako mám dať. O, tu sú prasadá, čaute, čaute praštence, Nice! takže počkaj, tu bude, ozaj vodu tam treba dávať, nie, Tuto bude niečo na žranie, tu bude možno voda, alebo čo, nie, alebo obidve sú na, žranie, dobre, a, skúsime sa pozrieť, že ako sme na tom, dobre, počka, počkaj, tu sú sojové boby, sojové boby, a, dobre, plán. Poveme si plán. Uh, počkám, kým uh, dožne celý, uh, celé toto pole. Pôjdem predať sojové boby, zoberiem z, uh, z našho sila nejakú pšenicu a švacem im to tam. Dúfam, že to bude fungovať uh, s mojou vlečkou krampe. Uh, keď nie, tak uh, bohužiaľ, ale uvidíme. Necháme sa prekvapiť. No, uh, tak ani netreba, ja som si všimol, že sojové boby môžeme dať tiež prasiatkám, len ja vôbec neviem, na čo sú tie jednotlivé stanovištia. Neviem, na čo je toto stanovište a na čo je toto stanovište napríklad, jo? O, zahají vykladaní. Najís, nice, kámo, je to tam, je to tam. Tak možno aj túto to môžeme dať. Aha, nie, tak toto bude asi na vodu. Nie? To bude asi na vodu, len ako im tú vodu dám? Budem si musieť... Ja to ešte pre istotu prebehnem. Ale vyzerá to tak, že... Jo, tam nič není. Potom neviem ani, čo je tuto. No, bude sa musieť jednotlivé stanovištia naučiť. Keď tak, mi to napíšte, na čo to je. A, dobre. Počkáme ale i tak, kým sa tie sojové boby dajú, aby sme si začali opäť to pole upravovať a mohli sme tam niečo zasiať. Tak, máme to dokončené. Ja preto zbehnem, predáme to a za tie peniaze, čo zarobíme, kúpime teda ešte cisternu. Cisternu na vodu, pretože potrebujeme aj tú vodu a presne ja som si to medzi tým pozeral, že čo do toho druhého a treba tam naozaj tú vodu dať, čo by davalo aj zmysel. Takže určite... Uh, kúpime aj tú cisternu, vidíme, že koľko dostaneme peňažkou, Medzi tým sa pozriem, že kde bude najlepšie predať, uh, kde bude najlepšie predať, uh, kde to máme. Takže najlepšie predať je prístav severozápad a prístav severozápad je tu, ak sa nemýlim, nie? Dobre, takže tam máme prístav severozápad. Uh, pôjdeme to predať tam a následne kúpime tu uh, na tú vodu, tú cisternu, naplníme vodou no a uvidíme, čo sa bude diať potom. Koľko dostaneme penášku, nechcelo sa mi to opäť znova vypočítať. No, ale bude to dosť peniažkov si myslím. Tak, krásne, krásne, to však to budeme mať pomaly aj na splatenie uh, tej našej pôžičky, čo je úplne že pecka. A fakt aj máme, takže my môžeme teoreticky splatiť celú tú našu pôžičku, uh, čo máme, takže to ja by som možno aj splatil. To ja by som možno aj splatil, to znamená, že splatíme, tak, teraz už máme iba 15 000 cca, uh, Kúpime... prídeme domov teda na našu farmu, odložíme k krampe a pôjdeme kúpiť tú cisternu, naložiť do nej vodu, teda napustiť do nej vodu a dáme ich prasiatkám. Takže dúfajme, dúfajme, že začne sa niečo diať a uvidíme, že čo ďalej. Tak, vlečku teda odstavíme. Tak, kúpime si teda zvieratá. Zatiaľ tuto detaily, dá sa to nejako upraviť? Asi nie, kúpime to, lebo kúpime, však prečo nie? Že áno, zase budeme mať ďalšie navyše zariadenie, teda ďalší navyše stroj, kde budeme ho musieť odkladať, takže možno potom budeme musieť aj rozšíriť niečo. A normálne sa teším, normálne sa priateľia teším, že už máme aj tie prasiatka, teda nejaké zvieratka. Úplne pre mňa, teraz pre mňa, ktorý som v živote Farming Simulator nehrával a začal som hrávať až 19. Je to opäť niečo nové, hej? Je to proste úplne niečo nové, takže keď tak sa mi prosím vás nesmejte, lebo naozaj ja som nehral ani 17. ani nič, takže vôbec netuším, že ako s tými zvieratkami a teraz je to úplne nové, niečo pre mňa fakt, že nové, s čím som sa ešte nestretol, takže možno budem nejako zmetkovať pri tom, ale tak to bolo na začiatku aj v, keď som mal napríklad niečo zas a tak, že som nevedel, hej? To je proste normálne. Nikto rodený z neba nespadol, teda nikto rodený, nikto učený z neba nespadol. Ak sa nemýlim, toto si o niekiaľ pamätám, alebo ja neviem, či ste mi to vyhovorili, že mu, mám nájsť do tejto rieky na A tým, by, tým pádom by to malo malo sa naplniť. Ale či to je pravda, možno práve toto je jedna z tých vecí, kde sa mi budete smiať, tak, poď, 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 o poď, tak počkaj, vyrovnáme, lebo cuvanie to... s niečím, to mi vždycky robilo problém, s nejakým kovlečkou. Doplniť, jasné, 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 doplňame, super, toto je ľudia, toto sa mi páči, fakt niečo nové ľudia. E, normálne tie zvieratka ma teraz tak nabudili, že treba ja o ten farming simulátor riadne rozbehnúť, lebo toto bude niečo dobré, toto bude fakt niečo dobré a budeme musieť stále máme toho čo ešte robiť tam s tým kopcom niečo musíme spraviť, možno tam dáme ďalšie nejaké zvieratka, uvidíme a možno to fakt nejako, že by sme to dali nejaké menšie pole tam, ale zase tam by som nevyšiel, no niečo vymyslíme, niečo vymyslíme poďme naplniť teda doplniť vodu, prasiatka tak o prasažere prasažere, prasažere, prasažere o nádhera, tak je tam je to tam Lol, to toľko iba malo vody, to je zbyt, to som si zbytočne... Ty brďo, 6%, však to mám na doplňanie vody a vody. No dobre, ale teraz ešte... Toto vyzerá, že tu budeme dávať možno tú pšenicu alebo niečo, hej, že z tej druhej strany na doplnenie, aby som, že sa to možno bude automaticky dopl... No, neviem. Asi blbosť hovorím. Uh, tuto bude asi možno tá močovka alebo niečo. No, bude to zaujímavé, bude to zaujímavé. Čau, prasa. Hello, ty si dobré. Chodite sa. Deš papať? Poď papať, poď. Tak, aj tu máš prasátko. No dobre, ja si to skúsim naštudovať, že čo všetko, keď tak, tak dajte mi nejaké tipy, že čo mi ešte chýba, čo musím našetriť, čo musím kúpiť. A ako teraz pracovať s pracovacími zvieratkami, ja si skúsim nejaké ešte aj videá na YouTube nájsť, ale vždycky je to lepšie od tých, čo to priamo sledujú, že mi vedia poradiť. Ale ešte teraz, predtým, ako by sme to mohli skončiť, čo ešte neskončíme, je že odpojíme a ideme si dokončiť, ideme si no dokončiť. Ideme si upraviť teda na novo to naše pole a určite určite ho aj rozšírime, lebo tam sa nám uvoľnil celkom priestor, no škoda, veľká škoda je, že ten posed tam je. To to je pre mňa naozaj, že obrovská škoda. Ja viem, že vy ste spomínali, že dá sa to cez nejaký nejakú úpravu, ale proste pokiaľ sa to nedá dať priamo takto v hre, že nemám to ako dať preč, tak nedem zasahovať do nejakých kódov a podobne. To, to nie, to nie, to nie, to nie. Tak budeme to musieť aj tam zarovnať, lebo tam sme to mali, ale rozšírime, urobíme najskôr túto prvú fázu, to znamená, že si to otočíme tak. Tadarará. Zacúvame. Toto mi nikdy nešlo. Ja to tak pekne nikdy nebudem vedieť spraviť. Spustiť pluch. Tak a povoliť vytváranie polí. Jasné. Takže povoliť vytváranie polí. To máme. A teraz by sa malo nové pole vytvárať. Yes, je to tam. Nové pole sa nám vytvorí. My potom čo, potom urobíme aj na ďalšej strane nové pole, rozšírime to a budeme mať o niečo väčšie. Takže nakoniec sme nezobrali z tohoto kúštik pola, ale z toho druhého, čo sme... Čo som, čo som, čo som ani neplánoval, že tam dáme tie zvierata. Tak, teraz to prejdeme takto. Potom to budeme musieť ešte aj vápnu tam hodiť, takže tu je roboty a roboty. Ale rozmýšľam, že toto by mohla byť vec, ktorá, ktorú by som mohol v kľude si spraviť a, za kamerou, pretože toto je, to je taká vec zbytočná možno aj. A, prejdeme si ešte na túto stranu. A oh, opa, lapa, pa. Není rovné to pole, no. Takže takto. No dúfam, že, že to bude v poriadku, ale našťastie na niečo to je dobré, že sme tento kuštík toho pola, kde máme postavený ten vepšín spravili z toho vlastne, zobrali, lebo aspoň kombajn a všetko ostatné pôjde úplne pekne rovno. Že nebudeme tam musieť mať také, akože som mal, to bolo doslova také Tčko, jo? To bolo také tečko a to nebolo búhvico. Dobre, ja si myslím, že toto úplne stačí, stačí... Kde sú prasatá? ja tu sú, uh, stačí mať uh, spraviť za kamerou, uh, vodu tu majú prasiatka, papane to moja prasiatka, tu sú teraz úplne mňam, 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 Takže ja si myslím, že dnes sme toho naozaj, že porobili dosť. Normálne som, zo, dnes som po veľmi dlhom čase za sebou spokojný, že proste nezmetkoval som alebo niečo, ale hneď sa začalo robiť, ako sa malo. Uh, všetko sme, dá sa povedať, že postihali, kúpil som si aj tie prasiatka, takže spokojný som. Ó, oh, jaký tu má ten chvostík aj tu, takže som spokojný. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak budem veľmi rád, ak sa prihlasíte na odber, ale taktiež nezabudajte, ak dáte odber, tak skúste dať aj ten zvoneček, pretože bez toho sa nemusíte dozvedieť, že som vydal nové video. Takže skúste sa to pozrieť, že či to máte aj všetci tí, čo majú do mňa odber. No a ja sa teraz s vami ľúčim. Vidíme sa na budúce a uvidíme, čo budeme robiť, ale určite niečo s tými prasatami. Takže Mlučím sa s vami a majte sa, čaute sa! Buhu!